Čaute, je tu s vami opäť Havera, ja vás vítam pri tomto novom videjku. Toto nové videjko je... Toto nové videjko, vlastne dneska je štvrtok a posledný deň v škole. Takže fajnovo, pekne, ja už si to užívam. Idem naplno. Wow! Idem si proste naplno. Som akurát došiel do školy, pustil som si, hneď pil si ho, všetko pohoda, fajnovo. Zas natáčam na túto zrkadlovku. A čo také som vám chcel ešte povedať, že asi sa vám hlásim neskôr, ale viete čo, v tomto vlogu vám len toľko poviem, že výsvečko bolo celkom dobre, ja vám ho ukážem, počkajte. Takto. No zaostri zrkadlovka, more. Keď ja to ojebem. Dobre, to je jedno. Proste takéto mám vysvedčenie. Mám jednu trojku, raz, dva, 4, 5, 6, 7, 8 trojok, 8 dvojok, jednu trojku a raz, 2, 3, 4 jednotky a absolvoval. Dobre, informácie nemusíte vedieť. Takže ja si idem chillovať ďalej. A pre tento vlog už neviem koľko minút. No a pre tento vlog sa s vami lúčim. Ak sa vám takéto vlogy páčia, dajte like. Určite ešte dneska asi bude jedno videjko. No a mám nejaké ešte predtočené, už som vám hovoril v telefóne. Takže pohoda, čo nám ide ďalej, aká pesnička, neviem. No ale proste mám to predtočené už v telefóne a ak sa vám tieto vlogy páčia, určite dajte like. Ak sa vám páči celkovo moja tvorba, dajte odber. Určite komentujte a... like, odber, koment. A keď sa vám nepáčilo, proste choďte do piče, takže čaute.